natočiť. Dobre. Ahojte chlapci a devčatá. Dneska si dáme Roblox Brookhaven. A keď sa ti dať oběd, vám to ukážem. Tak sa dívejte. Toto si dáme. Aha. Dívejte sa. Toto je môj chlapec. Podívejte sa na to. Zdravím vás všetkých pri... Ale to potom bude také, že bude sa to tak natáčať. Ahojte chlapci a dievčatá. Halloweenskom diele. No a potom sa stalo, že oni sa tak vystrašia, viete? V dneskom špeciále hádam sa vám video bude páčiť. A dneska si dáme peknú aktivitu, ktoré sú Roblox. Adam is go. Mám dať iba mňa. Podívám, ale to ide. OK. A mám pre teba takú gášku. Nemám rád hňa. A. Potom, keď dávate oběd, tak dáte iba to. A dáme, lebo to futbolu. Poznáte môjho brata, ne? Dajte si .sk zavináč a nahdaj. A nech mi nahdaj. A keď budete mať složko, tak to zadrňujete v tejto futbole. Do piče. Viete, že dneska si dáme peknú reláciu, volá sa to Zuzky a Pičky. Naše obľúbený seriál. Pozor. To si ide prihrávať. Pekne. Ale keď dáte .sk, tak vidíte toto. Merch a nakupujte dolu, na tlačítko dávajte oběd a keď dávam go a vtedy nedávajte oběd. Už v obchode sa dáva 700 stostní. Poznáte ten film? Tak to nie je. Narodil som sa v 2019. A keď sa si dali môj merch, tak kúpujte na .sk. Rýchlo ho kupuj, inak zomrie. Na kúpko miest. A teraz si dáme rýchlo pesnička. Pestovec na celú lúku. Hitme.
A keď máte môj merch, tak kupujte na .sk a ešte nemám merch, takže potom kupujte na .sk. Počkaj. Musíme na tohoto slajdu.